Ak chcete vedieť správne triediť odpady v Bratislave, pomôže vám nová alchymia triedenia, ktorú Naturpack urobil v spolupráci s organizáciou INCIEN, mestom Bratislava a zberovou spoločnosťou OLO. A viac už vám povedia naše milé kolegyne. Na základe všetkých skúseností, ktoré sme nazbierali za tie roky, odkedy bola vydaná prvá alchymia, sme sa rozhodli, že pridáme aj nové kapitoly, a to je kapitola Zberný dvor a kapitola Kolo, ktoré sú dôležité z toho dôvodu, že práve tie veci, ktoré nepatria do triedeného odpadu a patria na zberný dvor, boli často problematické pri tom triedení. A teraz majú obyvateľia oveľa viacej informácií, čo patrí na zberný dvor a kedy sú jednotlivé zberné dvory alebo zberné miesta otvorené a kde sa nachádzajú. Na aktualizácii bratislavskej alchymie ste sa podielali aj vy. To, čo zaujímalo vás, sme do nej pridali, ako napríklad žiletky, jednorázové alebo kovové, rentgenové snímky, papierové obálky s plastovým okienkom a mnoho ďalších. Zistíte, čo správne kam patrí? Alchymiu si môžete bezplatne stiahnuť na stránke www.olo.sk, www.bratislava.sk, www.incien.sk alebo www.naturpack.sk. Ďakujeme, že triedite. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite.